Dobrý deň, čaká nás už v poradí 5. epizóda druhej série nového Disney doktora a ako vždy ju rozoberieme spolu s kolegom Citronom Dobrý den, dobrý den. a som tu ako vždy aj ja, Maťo. A dostávame sa už vlastne do druhej polovice série, pričom konečne aj k epizódam, ktoré vlastne nejakým spôsobom nepísal samotný Russell T. Davies, ktorých vlastne aj tú minulú sériu bolo pomerne oveľa menej, ako býva zvykom, keďže tých epizód je celkovo menej. A dostávame po dlhom čase aj úplne nového scenáristu, ktorým sme sa ešte nestretli. To scenárista vlastne nigerijského pôvodu, Inua Elams, a epizóda Story and the Engine. Tak vždy ako rozoberáme ako keby tých scenáristov mimo tých výkonných producentov. Pamätáš si určite z minulosti, veľakrát sme spomínali Jamieho Mattisona napríklad, ale aj iných, napríklad Marka Gattisa, veľmi radi. Tak ono vždy je ako keby fajn, keď sa objavia nejaké nové talenty, noví spisovatelia, noví scenáristi, neokúkaní, ktorí prinesú niečo nové do toho seriálu. A ja sa to vlastne aj teda na rovinu možno chcem spýtať, že či si možno, že z tohto hľadiska mal pocit, že celkovo ten nápad, aj to spracovanie bolo v niečom, povedzme, aspoň originálne. A ako sa ti to páčilo? Jakože s ním bych určitě asi souhlasil, nebo ne souhlasil, ale jakože myslel bych si to, že originální to určitě bylo, nebo minimálně aspoň mě ta epizoda přišla, takže že aspoň té první části, jakože to byl právě ten důvod, proč mě to tak zaujalo to sledovat, jakože vlastně na to, že ten díl se celý odehrával v jedné místnosti, tak to bylo jako docela nápaditý, třeba ta část jako s těma příběhama, který se následně jako promítaly na té stěně a tak, byla podle mě jako hezky udělaná a celkově tam bylo víc takových jako drobností, které podle mě jako byly dostatečně jako funkční, aby si člověk jako ten příběh jako užíval. Takže já jsem jako pokud se týče jako té originality nebo té nápaditosti nebo možná té nové krve, jakože do toho příběhu jako takového, tak mám pocit, že jsme jako dostali poměrně jako originální příběh, jakože to jsem byl i až překvapený, protože podle těch ukázek to působilo velice prazvláštně a nakonec mě přišlo, že se to něčem tak docela jako příjemně jako sedlo, což byla určitě jako za mě pozitivní věc a jako líbilo se mi třeba takové to provázání jako kdyby s těmi mýty a legendami a do toho prostě celkově ta idea o tom vyprávění těch příběhů jako takových. Takže já jsem byl jako vlastně z tohohle hlediska takové té originality jsem byl minimálně jsme ze začátku docela překvapený. Pak v druhé půlce mě ten příběh trošku začal ztrácet, ale jakože byl jsem velice překvapený jako kdyby z té idei. Podľa mňa muselo to byť ako keby zaujímavé, ako to vznikalo, lebo keď si vezmeš, tak v podstate, keby sme mali ten námec zhrnúť do jednej vety, tak je to, že príbeh, ktorý sa odohráva v holictve. A podľa mňa už aj to je samo o sebe neúplne typické miesto, kde sa odohráva akýkoľvek príbeh, na ktorý sme možno, že my tu v Európe zvyknutí. Predsa len, aj keď zalovím v pamäti, tak ja si asi nespomeniem na žiadny film, seriál, ktorý by sa odohrával práve v tomto priestore. Tak plnou měrou asi ne. No jasné. Konec koncov, neviem ako ty, ale ako holictvo, respektíve barbierstvo je niečo, čo ja strašne nemám rada a vždy som veľmi rád, keď to mám za sebou čo najrychlejšie. Je to pre mňa strašne silne maskulínny priestor, v ktorom chodia ľudia s tetovaniami a púšťa sa tam tvrdá hudba a v telke vždy nejaký wrestling a ja som taký, že mám pocit, že som aspoň chlap chvíľu, ale už potom mi to trošku vadí. Ale to už odbačam. Takže mne to ako prišlo zaujímavé z tohto hľadiska a v tom mi to prišlo, ako si ty povedal, aj teda, že nová krv. Ja som si potom aj o tom scenáristovi niečo čítal a on vlastne napísal ako keby divadelnú hru, ktorá sa celá odohráva v holictve. Aha. A že to holictvo ako keby pre nich, v tej Nigérii konkrétnej, zosobňuje naozaj miesto, že kde ako keby tí muži sa stretávajú nejakým spôsobom o samote, práve ako keby
teraz to by znie blbo, ale v nejakej intimite, dajme tomu, však predsa len nechytajú ti vlasy úplne každý, hoci kto, hej. A rozprávajú si tam ako keby tie príbehy, že je to nejakým spôsobom nejaké bezpečné miesto, kde sa dlhodobo práve tie príbehy tradujú. A to mi prišlo strašne fajn. A potom, ako aj ty hovoríš o tej prvej a druhej polovici, že z môjho pohľadu vlastne do nejakej miery tá schematickosť toho doktora Who a to, že tam musí byť nejaké to sci-fi v pozadí do nejakej miery a zabalené do tých 45 minút, tomu vlastne možno trošku ubližovala. No jasne. A to je ako keby problém. No ale aj scenaristicky, že sklobiť to nejakým spôsobom mi to dávalo zmysel, ale nechcem byť stále negatívny, ja práve, že ja som akože vo všeobecnosti pozitívny, ale rozumiem tým dôvodom a tým problémom, ktoré tá epizóda má. Ale tiež sa mi to veľmi páčilo ako nápad, jednoducho mať holictvo, aj ten obraz s tým rozprávaním tých príbehov. Napríklad možno tých príbehov tam akože pokojne mohlo byť viac. A práve ako keby takých trochu, mne sa tam najviac vlastne páčil ten príbeh, ktorý mal asi minútku, ktorý bol o nejakom tam hudobníkovi, ktorý hral jednu pieseň a keď ju chcel zapísať niekto, kto ide okolo, tak povedal, že nech tú pieseň zahrá znova a on povedal, že nemôžu zahrať tú pieseň znova, lebo predtým, keď ju hral, tak svietilo slnko, videl antilopy, teraz už slnko zašlo a antilopa ušla, takže už musí hrať inú pieseň. Že to sú tak ako keby z môjho pohľadu veľmi zaujímavé originálne veci, krátke, ktoré tam fungovali. Až tých príbehov tam mohlo byť viac. Napríklad neviem, či som potreboval úplne vidieť príbeh o tom, ako Belinda zachránila nejakú pani v nemocnici. Že mi to tam ako keby nesedelo úplne koncepčne do tej epizódy, ale vo všeobecnosti, keď hovoríme o tom nápade, veľmi originálne, veľmi sa mi to páčilo. Ak hovoríme o tom, že dávať priestor nejakým ako keby minoritným scenaristom, tak takto by to nejako mohlo vyzerať. Úplne som plne za. A páčili sa mi v podstate aj tie vedľajšie postavy, aj keď mnohé boli ako klasicky také veľmi ploché, ale v zásade to kamarátstvo tam fungovalo. Jako sedli do té epizody prostě to, co jsi tam asi potřeboval, jakože vytvořit tu skupinu těch lidí, kteří se tam prostě potkali a fungují v tom kolosu, jakoby toho malého prostoru, jak to nazvat. Áno, a to, čo si aj ty hovoril predtým, než sme začali nahrávať, že vlastne sa ti páčila tá myšlienka toho, že doktor má nejaké miesto, kde vlastne si chodí len tak chillovať, hej. Že príde tam proste posedieť s kámošmi, porozprávať sa a ide zase o dům dál. No, to byl třeba i docela jako zajímavý aspekt, jakože i z hlediska toho, jako ta asistentka tak jako vysloveně, no tak tam běž, jakože já tady počkám s tím vtár, že jsem něco takového. To byl podle mě dost takový jako, a i trošku takový atypický jako moment, jakoby tomu doktorovi, jakože tak. Že tam bylo vidět, že ta asistentka jako chce se dostat domů, ale tak jakože můžeme se ještě na chvilku zastavit takhle jako bokem někde. Hej, veľmi, veľmi zvláštne, veľmi svojské. Ale veľmi sa mi to páčilo. Takže z môjho pohľadu toto ako keby bolo zaujímavé. No a potom teraz sa dostávame k tomu guru toho nejakého príbehu, ktorý tam musel byť, lebo to je Doctor Who. A to je už príbeh, kde sa vlastne nejakým spôsobom asi aj Russell T Davies trochu rozhodol alebo donútil scenaristu spojiť to s tými jeho myšlienkami toho panteónu, tých bohov a tak ďalej a tak ďalej. Tak akým spôsobom možno vplynulo alebo vplývalo na teba alebo zaujalo ťa toto prepojenie s tými bohmi panteónu opäť? Jakože některé momenty se mě jako líbily. Mně se třeba líbilo takový to propojení jako takových těch podobných bohů té mytologie, jakože že vlastně to je taková jako oblíbená věc, že zjistíme, že vlastně ten jeden bůh pro ty různý jako národy byl vlastně pořád ten stejný, což jako často a i máme tendenci ty bohy takovým způsobem jako připodobňovat, jakože jo, to je tenhle, to je něco jako tahle verze tohohle. Ale líbilo se mi jako kdyby takový to jako napojení a propojení s tím, jakože vlastně ta jedna postava byla nějakým způsobem jako spřízněná s takovouhle osobou. A to se mi jako líbilo, že si s těma bohama takhle jako vyhrávali a ono vlastně, já mám pocit, že to a i někdy v těch klasických dílech, jakože
to tak jako bylo někdy řečeno, že to jsou bohové a prostě nikdo už to pak neřešil, že to. Takže se mi líbilo, jakoby, jak k tomu přistupovali, tak jako, že neměli potřebu jako to nějak zevrubně jako vysvětlovat. To třeba mi přišlo jako docela sympatický. A mne sa tam páčila aj myšlienka, ktorá tam ako keby padla, že vlastne, a to je možno, že aj druhá vec, potom sa dostanem k tejto, že čo ma celkom zaujala, že ja mám proste aj rád také príbehy, kde nejde o veľa. Že vlastne do nejakej miery tu bol ohrozených 5 ľudí, hej, ktorí bývali v tom, alebo teda boli v tom holistve v tej miere, že nešlo o celý svet a tak ďalej. Vlastne, no. A čo ja beriem, že sa to vždy ako keby zdá, že však nemusíš vždy prísť o celú galaxiu, alebo čo. A padla tam taká myšlienka, že vlastne sa to snažili nejako ako keby zvýšiť tú stávku, že on chcel vlastne odpojiť tých bohov od tých príbehov a tým pádom by tí bohovia neexistovali. Že ako aj celkovo ten nápad, že vlastne nie sú nejakí ľudia preto, lebo bohovia chcú, aby boli, ale práve, že ľudia tých bohov nejakým spôsobom vytvorili a vlastne bez nich by tí bohovia nemohli existovať. To mi prišlo také celkom, nehovorím, že super duper filozofické, ale nejakým spôsobom, že ako pekná veta, ktorá tam padla. Jo, to byla taková pěkná idea, no, jakože že vlastně že vlastně trošku to tak jako vrátili zpátky na tu zem, že pořád je to jako těch příbězí těch lidí, no. Jako. Áno, a potom aj ten pavúk, ako keby aj nejaká tá vizuálnosť, tá reprezentácia tých príbehov, že pavučina príbehov, ako bolo to celkom fajn. Páčilo sa mi, ako tam vravel, že teda ten pavúk spriada nejakú tú pavučinu, hej, web. A potom tam bola tá veta, že ale ľudia vymysleli niečo s rovnakým názvom, čo je niekoľkonásobne horšie, hovoriac o webe ako internete. To bolo veľmi fajn, veľmi vtipné a milé, čiže to sú tie pozitíva, ktoré ja tam ako keby určite vidím, aj proste aj s tým folklórom, alebo teda s tou mytológiou, ktorú si rozprával, ktorá tam nejakým spôsobom bola, však mnohých z tých bohov ja som v podstate nepoznal pred tým, ktorých tam on spomína, Anansi a tak ďalej. Takže to sú fajn veci, len ako keby mohlo ich tam byť pokojne viac. Ale s príchodom ako keby, a teraz sa stávame už do tej druhej polovice, vlastne tej nejakej postavy, tej dcery toho jedného z tých bohov, ktorá sa vlastne dozvedáme stretla s Fugitive doktorkou v dávnej minulosti, ktorá tam potom mala aj malé cameo. Tak ešte je tam ten príbeh s tými vlasmi, ten je fajn, že takto vlastne si akože otroci hľadali cestu von prostredstvom toho, ako vlasy česali a tak ďalej, super. Ale potom ako keby to samotné vyústenie sa tam nejako trošku stratí. Nechápeme úplne tú logiku toho, čo sa tam vlastne stalo. Predpokladám, že si na tom rovnako. No, mám maličku pocit, že som nevynechal minútku epizódy. Na druhej strane, mne to ako keby v zásade nevadí, že máš príbehy, ktoré dávajú zmysel, lebo je to logicky napísané, a máš príbehy, ktorí sú o nejakom pocite alebo niečom takom. A keď ten pocit je dostatočne dobrý a zaujímavý, tak akože ti ani nevadí, že to nie úplne dáva zmysel. A tak ono, já si myslím, že ono v něčem takhle na nás funguje dobře Pandorika, když v životě... Alebo ten tradičný príklad z klasického doktora je Ghostlight, hej? No jasný, no, to je taky taková prvná epizoda. Ale jakože vzpomněl jsem si jakože na tu Pandoriku, kdy vlastně taky jsme akceptovali, že to nedává smysl, ale prostě bavíme se u toho. A tady prostě pocitově taky, no. Hej. Len tuto nedáva zmysel v tom, že ani neviem úplne, čo sa tam snažili v tom finále, hej, že doktor tam dal priveľa energie, hej, OK, fajn. Nejako to proste uzavreli, potrebovali to uzavrieť za 40 minút, ja tomu rozumiem, nevadí mi to. Vo mne ako keby všichni došli ke smíření, presne tak. A dobré, fajn, však prečo nie? Mimochodom, potešilo ťa cameo Fugitive doktorky, určite je to téma, ktorú chceš výrazne spomenúť. Hej, určite. No, v pohodě. Dobre. Takže... Ne, jakože bylo to zajímavé, že to takhle propojili tu Chibnallovu éru a tady tuhle postavu. Jakože to minimálně jako jsem nečekal, že by se takhle objevila. Ja s tým vôbec nemám problém, keď to takýmito náznakmi tam niečo tvoria, nejakú mysterióznosť a tak ďalej. Čiže to bolo fajn.
Ja myslím, že vlastne sme tým pádom aj došli asi k záveru recenzie tejto epizódy. Ako za mňa, ja som naozaj že pozitívne naklonený tejto epizóde z toho dôvodu, že to bolo niečo iné, že to malo nejakým spôsobom nápad zaujímavý, ktorý možno, že nebol úplne 100% podľa mňa vyťažený a aj to prepojenie s tým svetom doktora Who trošku škrípalo. Ale ja vlastne takéto epizódy asi chcem vidieť. Hej, že ja už som, minulo sme sa bavili o tom Duel. Že dobre, že je to fajn, má to napätie, je to štandardný Doctor Who. Ale ja mám rád proste, keď príde niečo takéto, ako keby aspoň raz, dvakrát za sériu, čo vlastne sme doteraz nevideli. Čiže v tom tohto hľadiska ja som úplne že za. Jo, to jako určitě jako v tomhle to bylo jako minimálně jako osvěžující. Jak říkám, mě to trošku jako ztratilo možná té druhé části, kdy už to pak právě asi jak říkáš, že už to pak jako moc řešilo právě ten příběh, že do té doby si to spíš tak jako hrálo trošku, jakože tam ty příběhy, byla tam jako kdyby třeba ta idea s těma vlasama mě přišla docela vtipná, kdy najednou tím postavám, jak ty vlasy tak narostly znova, aby mohli jako znovu vyprávět ten příběh. To mi jako přišlo, že tam byla hromada takových krásných titěrných detailů, které byly takový jako příjemně funkční a zábavný na sledování. A jak říká, nebo jak s tebou souhlasím, jakože to obsazení bylo poměrně jako dobře vybraný a ty postavy jako dostatečně na rámec té epizody jakože zábavný nějakým způsobem. Ne, že bych si pamatoval jejich jména, tak daleko to asi, ale to už si nepamatuju hodně dlouho jména vedlejších postav. Ale nemám z toho fakt jako špatný pocit. Jakože vlastně i na tom konci, jak se ty postavy tak nějak loučili, tak jakože vlastně bylo ti trochu líto, že už ty postavy odcházejí. Tak. Ja by som možno ešte spomenul pre zaujímavosť, že vlastne ten, ktorý hral Barbiera, tak sa neobjavil prvýkrát vo svete Doktora Who ako záporák. Neviem, či si zachytil, ale on vlastne hral toho, tiež si meno nespomeniem, ale tú príšeru toho leva v Woman Who Fell to Earth, ale Who Lived ešte za Capaldiho éry. Tak jedného z tých záporákov tam hral toho hlavného. Čiže hej, za mňa tiež cast výborný. Veľmi sa mi páčili v podstate všetci. Ja úplne, keby som mal nejaké razítko spokojnosti, tak bez problémov na toto dám razítko spokojnosti a poviem, že hocikedy nech Inua Elams napíše ďalšiu epizódu, ja si to rád pozriem. A páčilo sa mi to v podstate aj, že vieš, že často riešilo sa napríklad pri Whittakerovej ére, že ako sa tam spracovalo s tou témou toho nejakého rasizmu a takýmito ako keby problémovými otázkami, že to bolo také príliš okaté a príliš také, že to poučovalo ľudí. A tuto vlastne bolo pekne urobené tým, že nebolo to, že doktor ide niekde a stretáva sa s rasizmom, ale že proste bol to v podstate nejakým spôsobom možno, že trochu ako keby africký príbeh pre európske publikum. No, akože to určite, akože takový ako taková jako nenásilne pojatý, akože aby. Ale jako lidi samozřejmě budou frflat, ale já si myslím, že to je v pohode. Není kvůli čemu. Jo. Ja by som možno ešte na záver povedal pár informácií, ktoré sme sa dozvedeli v posledných dňoch. A to je, že teda neviem, či vieš, ale či si zachytil, ale teda, že Doktor Who bude pokračovať s takmer 100% pravdepodobnosťou. A či už Disney pri ňom zostane alebo nie. Objavili sa správy, že BBC rozhodne chce, aby pokračoval minimálne ďalšie 2 série. Jasné. Akurát, že vraj už sú aj napísané, akurát, že otázka je, či už bude budúci rok ďalšia séria, alebo až ten rok potom. Jo, vím, že jsem dneska četl jako o nějakým, jako, no, že pravděpodobně bude možná až za ty 2 roky, no. Že asi nějaká pauza by mohla nastat. A ono to asi dává smysl, protože jako máme půlku května, to by tak jako, kdyby to chtěli vysílat zase jako na jaře, tak to už nestíhají 100%, si myslím. Ne? Tak. A nezabudeme, že ešte nás stále čaká 5 epizód toho spin-offu, na ktorý čakáme. Takže to je taká pozitívna správa na záver. Uvidíme, ako sa k tomu postaví Disney. Aby som bol rád, keby to dostalo aj na Disney, ale
Tam je vlastne taká zaujímavá vec, že ja som si o tom niečo viac čítal, tak možno to niektorých poslucháčov bude zaujímať, že veľa ľudí si myslí, že keď prídeme o tie peniaze od Disney, takže bude ten seriál vyzerať o nejako výrazne horšie. Ale v zásade väčšina peniazí, ktoré Disney dáva na Doktora Who, idú do toho, že namiesto natáčania v 2K natáčajú vo 4K, lebo na Disney Plus môžu vysielať iba relácie vo 4K. Ale ten budget vlastne na tie epizódy je zhruba rovnaký aj tak, či onak. Vlastne, no. Tak to je... Takže iba tak, to je zaujímavosť. A tak já bych řekl, že ten Doktor Who vypadá líp jenom proto, že ta technologie je jinde než před 20 lety. Tak. Dobre, a s týmto konštatovaním sa asi dostávame k poslednej časti našeho podcastu a to je otázka na záver. No a je máj. Takže otázka sa bude týkať čoho? Tak samozřejmě, že hokej. A otázka teda znie? No, otázka zní, že jestli by nebylo lepší, kdyby místo slovenské hokejové reprezentace hrála letos zase polská. Tak. A s týmto konštatovaním sa s vami... Tebe to asi nezajímá, Maťo, podle... To je jasný. Hoci kto to tam nebude mať hráčov z KHL, tam môže byť. Tak a s týmto konštatovaním... Poláka asi nikdo. No to sa s vami lúči kolega Citron. Jo, mějte se pěkně. A lúčim sa s vami aj ja, Maťo. Majte sa.